Čaute. Čau, ľudia mŕtvi. Natáčaj do mňa tu nie som. Čaute. Ahoj. Chuligáni. Čo ste mali prázdniny dneska? Aha, smiech, čo? Hujo, pročko. Ahoj. No, počkaj, zajtra bude písomka, tak sa pomôcť. Z čoho? Čo ja viem? Ja to viem, čo? Som ľudíte. Hovoríš, že to bude jeho tata. Štyri promile sme hovada opilé. A ďalej to už nevie, ďalej Ani to ty? nevie. No, Ja viem. no dávaj. Sme hovada opilé. No, aj on to nevie. Ja viem. Do novšej baví, čaute.